V roku 2022 jazdilo na Slovensku viac ako 43% kamiónov na prázdno. Neefektívne naložené kamióny spomaľujú dopravu a vytvárajú dopravné zápchy v mestách a na predmestiach. Kamión v zápche pri rýchlosti 10 km za hodinu produkuje až 4-krát viac oxidu uhličitého, ako keď ide rýchlosťou 80 km za hodinu. Čas, strávený v dopravnej zápche, vám nikto nevráti. Splodiny, ktoré počas tohto času vdychujeme, majú negatívne dopady aj na naše zdravie. Dá sa to zmeniť? V regiónoch, kde je tvorba dopravných kolón na dennej báze, dokážeme vďaka rovnomernému plánovaniu nákladnej dopravy v podnikoch minimalizovať riziko uviaznutia v dopravnej zápche a meškanie. Poznáme riešenie, ktoré pomôže znížiť negatívne dopady nákladnej prepravy aj na váš život. Riešenie, ktoré dokáže výrazne zlepšiť kvalitu ovzdušia. Riešenie, ktoré vymení čas strávený v dopravnej zápche za čas strávený s rodinou.